Milí priatelia, bratia a sestry, text písma svätého, nad ktorým sa spoločne zamyslíme, zaznačený u apoštola Pavla v prvom liste Timoteovi v 6. kapitole 6. až 8. verši nasledovne. A pobožnosť so spokojnosťou je skutočne veľkým ziskom, lebo nič sme nepriniesli na svet a nepochybné je ani nič odniesť nemôžeme. Preto keď máme pokrm a odev, s tým sa uspokojíme. Amen. Milí priatelia, bratia a sestry, každé ročné obdobie má svoje čaro a jeseň vie byť pekná. Keď nás ešte slnečné lúče zohrievajú, nebo nad nami je nádherne modré a príroda sa odeje do pestrých farieb. To všetko nám dokáže zlepšiť náladu a potešiť našu dušu. Pre mnohých z nás sa obdobie jesene spája so zberom úrody. V písme svätom čítame, že všetko má svoj čas a každé počínanie pod nebom má svoju chvíľu. Je čas narodiť sa i čas umierať, čas sadiť i čas vytrhať zasadené. Počas jesenných dní v našich záhradkách, na poliach, na lúkach, v lesoch zbierame plody našej práce. Keď apoštol Pavel v Korinskom cirkevnom zbore riešil roztržky, delenie sa na skupiny podľa toho, komu sa ktorý kazateľ viac páčil, keď videl, ako si ľudia viac zakladajú na človeku, na ľudských schopnostiach, než na Božej pomoci a požehnaní, povedal kresťanom v Korinte: ja som zasadil, Apolo polial, ale Boh dal vzrast. Takže ani ten, čo sadí, ani ten, čo polieva, nič nie je, ale Boh, ktorý dáva vzrast. Tak ako naše ľudské schopnosti a snaženia nestačia vo veciach duchovných na to, aby sme napredovali a duchovne rástli, ale potrebujeme aj pomoc a požehnanie od Pána, tak to platí aj o snažení v každej inej oblasti nášho života. Mali by sme to tak vnímať aj pri pohľade na úrody zeme. Mnohí však za úrodami nevidia Pána Boha a jeho pôsobenie. Vidia len výsledky svojej ľudskej práce. Veď predsa oni ľudia zasiali, či zasadili, starali sa, okopávali, polievali, pleli a zase to boli len a len oni ľudia, ktorí s námahou, svojimi silami napokon to, čo sa urodilo, aj pozbierali a uložili do stodôl a pivníc. Toto všetko je síce pravda, ale keby naše snaženie a namáhanie sa nepožehnával Pán Boh, nebolo by ničoho. My sadíme, my polievame, ale vzrast dáva Boh. On sa stará, aby bol dostatok slnka, vlahy, všetkého, čo treba. On ochraňuje úrody. On nám dáva zdravie, silu, aby sme sa o to zasiate, zasadené mohli starať a napokon to aj zozbierať. Bez Božieho požehnania by sme nič nezmohli. Aj nám veriacim sa žiaľ stáva, že v zhone mnohých povinností zabúdame na pravidelný život modlitieb. Obraciame sa na Pána Boha hlavne vtedy, keď nám je z rozličných príčin ťažko a nevieme si s niečím poradiť. Vtedy prosíme Pána, aby nás potešil, pozbudil, pomohol nám, dal nám nádej do budúcich dní. Vo svojich modlitbách však máme nielen prosiť, ale aj ďakovať za všetko, čo sme a čo máme, lebo všetko je to darom Božej lásky a milosti. Neprestajne sa modlite. Za všetko ďakujte, lebo taká je Božia vôľa pri vás v Kristovi Ježišovi. Preto každý deň pozdvihujme svoj zrak k Bohu a buďme mu vďační za všetko, čo nám dáva. Náš reformátor dr. Martin Luther vo svojom malom katechizme, keď vysvetľuje štvrtú prosbu modlitby Pánovej Chlieb náš každodenný daj nám dnes, hovorí, že v tejto prosbe prosíme nie len o chlieb na každý deň, ale aj o pokrm, nápoj, o verného manžela, manželku, dobré deti, pokoj, zdravie, možnosť pracovať, o dobrých priateľov, susedov. Ak to máme, ak je to súčasť nášho života, neberme to ako samozrejmosť, ale ako vzácne dary, za ktoré máme Pánu Bohu ďakovať. Úrody zeme sú určené pre nasýtenie nášho tela. Sú dôležité. No nesmú sa stať zmyslom nášho života, aby sme popri hodnotách zemských, pominuteľných, nezabudli na hodnoty duchovné, večné. Písmo sväté nás na mnohých miestach upozorňuje, aby sme neboli príliš pripútaní na túto časnosť. Máme sa vystriehať lakomstva a byť spokojní s tým, čo máme. Lebo nič sme nepriniesli na svet a nepochybné ani nič odniesť nemôžeme. Preto keď máme pokrm a odev, s tým sa uspokojíme.
Všetci sme tu len do času. Pán nás môže odvolať kedykoľvek, aj celkom náhle a nečakane. Nezabúdajme na to. Niektorí ľudia sa totiž správajú tak, ako by jediným alebo tým najdôležitejším cieľom ich života bolo materiálne zabezpečenie seba a svojej rodiny. Venujú tomu čas, energiu, nieraz aj kus zdravia a vravia, že Božím veciam sa budú venovať potom, neskôr, keď už budú mať všetkého dostatok. Ale čo ak ten čas potom už nepríde? Komukoľvek z nás ľudí tohto sveta môžu zaznieť rovnaké Božie slova ako boháčovi z Ježišovho podobenstva. Blázon, tejto noci požiadajú tvoj život od teba a čo si pripravil, komu to zostane? Pri pohľade na úrody zeme si uvedomujme, že nie nám. Ale hlavne Bohu patrí vďaka za jeho lásku a starostlivosť o nás, Božie deti. Preto Pánu Bohu za všetko, čo nám dáva, ďakujme, s tým, čo máme, spokojní buďme a predovšetkým o pobožnosť prosme. Všetky dary úrody, ktoré nám Pán aj tohto roku požehnal, majú pre nás význam, ale len do času. Nič sme nepriniesli na svet a ani nič z neho odniesť nemôžeme. Ale pobožnosť je na všetko užitočná, lebo má zasľúbenie pre terajší aj budúci život. Pán Boh, štedrý darca, nám dal pre život to najpotrebnejšie, svojho syna. Kristus hovorí, ja som ten živý chlieb, ktorý zostúpil z neba. Ak niekto je z toho chleba, bude žiť na veky. A chlieb, ktorý ja dám, je moje telo, ktoré vydám za život sveta. Pán Ježiš na Golgote vydal svoje telo a vylial svoju krv. Tie najvzácnejšie dary, aby my sme mohli žiť v istote Božej prítomnosti a pomoci. Tu v tejto časnosti a raz s ním aj v zasľúbenej večnosti. Tam, kde je náš skutočný domov a kam nás, veríme, predišli aj naši blízki a milí, na ktorých s láskou a vďakou spomíname. Kto vierou prijal Krista za svojho pána a spasiteľa, má všetko. Kto vo svojom srdci Krista nemá, nevlastní nič, hoc by mu patrili všetky bohatstvá tohto sveta. Preto predovšetkým o pobožnosť prosme, lebo pobožnosť so spokojnosťou je skutočne veľkým ziskom. Amen. Pomodlíme sa. Večný Bože, vzdávame ti vďaku za všetko dobré a krásne, čo si v tomto svete stvoril z lásky k nám, svojim deťom. Dopraj nám dary zeme v zdraví a pokoji užívať na slávu tvojho svätého mena. Nedaj nám zabúdať, že máme hľadať preto všetkým tvoje kráľovstvo a jeho spravodlivosť, v istote, že všetko pre život potrebné nám bude pridané. Naplň naše srdcia pevnou vierou v Krista. Neho životom lásky nasledujeme a raz smieme za ním vojsť aj do večnej slávy. Amen.